vyskytuje nové videa a dneska v tomto videu ukážeme top 10 mojich najpopulárnejších videí na mojom dvoch kanáloch Kozela.sk a Kozela.sk. Ale pre všetkých ľudia dajte odber, like a zvoneček, aby so žiadne video neprišli. A my môžeme ísť na video. Na 10. mieste som vyšiel video, ktoré nemá názov, a na tom videu bolo ukázané, že ako zabíjam Wardena. A toto video sa dosiahlo 41 zľadnutí. Toto video sa volá Hrám P-Games Minecraft na PC a dosiahlo to 43 zľadnutí a ďaká tomu to umiestnime 9. miesto. Toto video sa volá Otváram boxy v 9 v Brawl Stars a padol mi Ash. Toto video dosiahlo 51 zľadnutí a ďaká tomu sa umiestni na 8. miesto. A toto video mám celkom rád, lebo to vo mne prebudza tie staré časy, keď boli ešte boxy. Toto video sa volá Hráme Bed Wars Jozef 99 v Minecraftu a toto video dosiahlo 57 zľadnutí a ďaká tomu sa umiestni na 7. mieste. Ja, jogurt. Toto video sa volá Padlo i tatlo na náš tábor a pozeráš do konca. Toto video dosiahlo 62 zľadnutí a umiestnilo sa na 6. mieste. A toto video mám dosť rád. Bo ma veľmi bavil natáčať a ja som na to natáčal a veľa kamarát sa ma pýtam, kedy robím part 2. Toto video sa volá Otváram boxy v Brawl Stars a je to spomienka na boxy. Toto video dosiahlo 63 zľadnutí a umiestnilo sa na 5. mieste. A v tom videu som ako, mám proste, to staré video a som úplne kido. Hlas mám ako proste kid. A toto video sa volá Top 10 mojich obľúbených skinov, ktoré mám. A toto video dosiahlo 65 zľadnutí a ďaká tomu sa umiestnilo na 4. mieste. A už teraz idem do finále. A toto video sa volá Prvý diel Minecraft predstaviť ako hrám po prvý čas Minecraft. Toto video dosiahlo 74 zľadnutí a sa umiestnilo na 3. mieste. A toto video dokonca je moje prvé video na mojom kanále. Toto video nemá zase názov, je to random video, čo som dobil z TikToku. A toto video dosiahlo 82 zľadnutí a vďaka tomu sa umiestni na 2. mieste. Ale ešte predtým, ako ukážem prvé miesto, nezabudnite na toto kanále odber, like a zvoneček, aby sa žiadne video neprišli. A my môžeme na prvé miesto. A na 1. mieste sa umiestnilo video schovávačky v reálnom živote. Toto video dosiahlo 155 zľadnutí. Kámo, to je 2-krát viac ako to video, čo bolo na 2. mieste. Toto video mi úplne, že mám v srdiečku, rád som otočil, mám je rád. Toto video je spomienka na staré časy, kde som ešte býval. To bolo na závade, teraz to už nebývam. No, toto video má strašne krásne spomienky. A ďakujem vám, i tady to je teraz a to je na 155 zľadnutí. A aby ste vedeli, plánujem urobiť part 2, druhú časť. Takže máte sa na čo tešiť a my môžeme ísť na to. Ak sa to páčilo, nezabudnite odber, like a zvoneček, aby si žiadne video neprišli. Takže čaute!